V rámci webináru Plán B naučte sa myslieť a žiť ako žijú štíhli ľudia priniesol vysvetlenie a aplikáciu a návod a tipy, ako realizovať tú veľmi dôležitú, veľmi funkčnú techniku na riešenie situácií, v ktorých si uvedomíte, že by ste niečo chceli zjesť, ale nie ste hladní. Neustále pripomínam, že v každej chvíli, keď máme potrebu niečo zjesť, tak si treba urobiť na 30 sekúnd. Stačí úplne na 30 sekúnd takú analýzu, zastaviť sa a povedať si, no počkaj, tak toto chcem jesť teraz preto, lebo som už hladný, alebo preto, že mám na toto chuť. Ja som presvedčený, že 80 až 90% situácií, keď jeme zbytočné kalórie, vôbec nesúvisí s tým, či rozumieme kalorickým hodnotám, alebo či sme niečo skombinovali správne, alebo nesprávne, alebo či máte aplikáciu, alebo či máte čaj na chudnutie a podobne. Tie situácie súvisia s tým, že my bezmyšlienkovito, reflexne, na základe emócií, ktoré môžu byť aj pozitívne, nielen negatívne, máme tendenciu siahnuť po niečom, čo má tie emócie riešiť.